idem si práve posledný krát umyť túto hlavu vlasatú, pretože zajtra sa idem dať ostrihať. Konečne. No my sa teším, ale som aj taký, že neviem si ani predstaviť sám seba s krátkými vlasmi zase, jak som mal. Nechcem ísť úplne na krátko, ale uvidíme. Chcel by som túto boky tak viac vykosiť a toto nechať také dlhšie. Takže neviem, som zvedavý, že ako to dopadne. Ale toto už je otravné, už ma to nebaví. Za začiatku to bolo v pohode, že vlastne to bolo jednoduchšie a krátke vlasy, že nemusel som si robiť žiadny účes nejakou pastou, lebo ja keď mám len tak vlasy krátke a nerobil som s nimi nič, tak som ich mal tak, vyzeral som taký žaluť, taký chuj. Proste nepáčil som sa si. Takže som si dal nejakú pastu alebo niečo, ja o tom hovorím, že vietor správa, že takto ofinku do tejto strany. Ale toto bolo jednoduchšie v tom, že nemusel som si dať žiadnu pastu, žiadne laky ani nič, že len som to dal do drdola proste. A držalo to, alebo dal som si čelenku a mal som to takto a dlhé vlasy, lenže čelenka bola v pohode, keď som nemal tak dlhé vlasy, len teraz, keď už to mám na krku, tak úplne mi je teplo, už chápem všetky ženy s dlhými vlasmi, že sa im potia krky potom a chrbty z tých vlasov, takže už som to nosil iba do drdolu, potom už som začal drdol nosiť aj v noci, keď som spal, lebo mi vadilo, že keď som ležal a hoď, som proste mal tie vlasy a bolo mi z toho teplo, takže to bolo ďalšia taká otravina. Umývanie je otravné, že mi to trvá o pol hodinu viac, keď som predtým 30 sekúnd umýval hlavu s krátkými vlasmi. Takže aj to je ďalšia nevýhoda dlhých vlasov. Všade sú vlasy dlhé, tie neviem, či viac mi vypadávajú, keď ich mám dlhé, ale všade sú proste. Tie krátke sa mi tak nezdali, že boli všade. Ale možno sú aj ťažšie a ľahšie padajú, ja neviem. Alebo tým, že sú utiahnuté v tom drdole chudátka, tak proste sú potom na vytrhnutie. Ďalšia vec hlavná bola vlastne to, že ja som začal točiť nemocnicu a nechal som si tam teda dlhé vlasy. Potom nemocnica skončila a mala sa, neviem kedy skončila, už si nepamätám, a mala sa začať, že teraz v septembri vlastne točiť. Tak som si hovoril, že asi budem náväzný, lebo viem, že sa malo pokračovať tam, kde sa skončilo, že asi teda sa nemôžem ostrihať vlastne a že počkam do septembra. Ale to sa potom zmenilo a zrazu to bolo, že december až január sa mal začať natáčať, tak to bolo také, že už som v tom čase chcel byť ostrihaný, že chcel som, že nech sa začne točiť a potom v nejakom bode, keď sa bude dať, tak sa ostriham. Tak som bol taký, že tak teda asi december, január, ale už tak mi to začalo proste vrtať v hlave a tak som si povedal, že skúsim napísať takej pani produkčnej, že či sa môžem dať ostrihať, že neviem, ako je to s náväznosťou, ale že chcel by som zasa si dať teda kratšie vlasy, ale že naposledy som mal dlhé. A ona mi povedala, že môžem sa kľudne ostrihať, tak som bol tak, že OK, nebudem sa pýtať dvakrát, takže hneď som sa objednal k barberovi a zajtra sa idem dať ostrihať. A teraz si idem posledný krát umyť tieto vlásky. Ale akože baví ma to aj tak. Mne sa to páči. Viem, že ľudia píšu, že není to dobré, lepšie si bol, keď si mal. A mňa to baví, som taký Ježiš vietnamský. Takže akože není to, že zlé, ale je to hrozne nepraktické. Aj ten drdol sa mi páči, akoby, že keď to tak mám a som taký akože samuraj. Vyzerám ako samuraj, teraz nie, ale niekedy to tak je. Takže akože bavia ma tie dlhé vlasy, ale sú strašne nepraktické, takže hlavne z toho dôvodu sa idem dať ostrihať. Ale som teda zvedavý, už som zabudol, aký som, keď mám krátke vlasy. Účesy, te účesy. Me estoy lavando el pelo ahora. Učím sa španielčinu na Duolingo. Dovidenia. How you feel, Tony? I feel great. Ako sa cítiš, že sa ideš ostrihať? Mám také obavy. Z čoho? Že ak to bude. A ja mám. A nebude ti chýbať samuraj? Akože takto je to v pohode, ale toto mi napríklad nebude chýbať. Podľa mňa si sexy, mne sa páčiš veľmi. To mi nebude chýbať. Ale si sexy aj s krátkými, takže. Tak nie dovolá. Jaj, ukáž, pochytám si ťa naposledy. Nerob to, Tono. Tono, nerob to, prosím. Neber mi to. Neber mi tie vlásky krásne. Ty s tým nemusíš spať. Musím. Ako sa cítiš? Dobre. Myslím si, že to nedopadne úplne dobre, ale som taký pripravený na to, odovzdaný tomu. Tak potom sa nejak inak ostriham, tak nechám sa naraz a budem mať takú šišatú hlavu, strapatú. Krásna hlava. Lepšie ako umývať. Máš krásnu hlavu. Lepšie ako furt umývať. Tono, ja chcem túto hlavu. Môj krásny. Už sa to deje, nechoď tam. Nechoď, ne.
Sme to nastrahali trošku. Vero, táto gumička už nám nebude slúžiť na nič. Tá už nebude potrebná. Ahoj, Tony. Ahoj, Dáša. Co? Co? Jak to vypadáš? Je mi zima na hlavičku teraz trošku. Ale dobre, si spokojný. Ale som spokojný, pozri. Poď, ukáž sa mi. Žiadne bajchle. Ale privolaj výťah. No poď, ukáž. Žiadne bajchle. Všetko v poriadku. Krásny človek. Presne tak. Chodí v nose a ušiach a bočiach, ale sa umie. Spokojnosť na nohách. Som mladý. Pozri, aký si krásny. Už nie som tvoja dvojička, už som tvoj syn. Už nie sme tvoji. Áno, presne, zás. Si krásny. Bol si krásny, aj si krásny. Tebe sa všetko hodí. Všetko z tých dvoch mojich účastov. Ty máš to šťastie. Sexe. Ňam. To som ja. Takže čaute, idem vám dať môj vlasový report. Dneska to je zrovna také hociaké, tu mám vlasový vír, čo mi tu odstáva, ale už je to nejaký týždeň alebo tak od ostrihania a som teda veľmi spokojný. Dal som si toto dokonca kratšie, ako som to mával aj keď som predtým mával kratšie vlasy, takže teraz to mám taký väčší rozdiel, že tu mám to viac vykosené, tuto mám dlhšie, ale baví ma to. Je to také, že každý deň to vyzerá trochu ináč a je to zábava. Hlavne je to oproti tým dlhým, je to hrozne praktické, že nič mi to neodstáva. Aj tuto vzadu, ja som tomu hovoril už taký cípik. Takže tam už nemám nič. Čo som sa bál toho, že jak to bude, keď budem mať krátke po dlhom čase, tak úplne hneď, jak som bol ostrihaný, vlasová pamäť sa vrátila a hneď som bol už nadstavený na to, že chcem mať krátke vlasy teraz, no krátšie vlasy. Takže som spokojný, keď ležím, spím, všetko, proste už aj neviem, že mám vlasy zrazu. Predtým som každú chvíľu vedel, že mám vlasy a teraz proste zabudám, že mám vlasy. Iba tak ich mám proste a nemusím sa o ne nejak extra starať. Takže takto ceca to vyzerá, teda už to trošku aj vyrastlo, už máme šedivé vlasy nejaké, ale teda, takže som spokojný, to je moje rezumé a majte sa krásne, strihajte sa, alebo si nechávajte dole, ako to cítite.